Enigmatická úroveň. Koniec. Zvláštne vlastnosti. Neznáme informácie. Nezdokumentované entity. Popis. Koniec je údajne pasca, ktorá vytvára ilúziu úniku z backrooms. Rozloženie tejto úrovne pozostáva zo zdanlivo nekonečnej modernej knižnice, ktorej hlavnú oblasť v strede zdobia kovové písmená s nápisom Koniec je blízko. Pútnici, ktorí vstúpia do tejto úrovne, zažijú takmer úplne ticho. Pričom v niektorých oblastiach je nameraných mínus 6,2 decibelu. Centrálna oblasť úrovne je takmer rovnako tichá ako zvyšok, hoci počítačové terminály v nej hlasno bzučia. Odporúča sa zostať tu a nepreskúmať ju, aby ste predišli pocitu izolácie. Opustiť túto úroveň je veľmi ťažké vzhľadom na nestabilnú geometriu. Napríklad pri chôdzi jedným smerom sa zdá, že sa úroveň zacyklí. Ak sa však v tomto bode otočíte, narazíte do steny. Zdokumentované bolo aj časté a náhodné prepadnutie cez realitu, ktoré však nemá za následok opustenie úrovne. Východy existujú, ale v súčasnosti neexistuje spôsob, ako ich zdokumentovať. Okrem toho môže úroveň spôsobiť, že pocestní nebudú schopní vnímať iných pocestných, aj keď sa nachádzajú v extrémne tesnej blízkosti. Falošné reality. Uväznenie v konci môže mať za následok niekoľko nežiaducich dôsledkov, a to falošnú realitu. Falošné reality sú personalizované pod oblasti konca, ktoré kopírujú prostredie známe tým, ktorých sa týkajú. Zaujímavé je, že v týchto oblastiach je možné normálne vnímať ľudí. Zdá sa, že sú to telesné, fyzické oblasti, s ktorými možno normálne fyzicky komunikovať. Zdá sa, že všetky zdokumentované falošné reality existujú v tesnej blízkosti jedna druhej a majú prechodný efekt. Oblasti medzi týmito falošnými realitami začnú splývať, čím bližšie ste k inej falošnej realite, až nakoniec úplne prejdú. Po prekročení hranice falošnej reality sa všetko vráti do normálu. Dodatok. Všetky technológie, vrátane štandardných rádií a Wi-Fi, nebudú na tejto úrovni vôbec fungovať. Všetko, čo na fungovanie využíva elektrickú energiu, okamžite prestane fungovať, kým sa táto úroveň neopustí. Jedinou výnimkou z tohto pravidla sú počítačové terminály, nachádzajúce sa na tejto úrovni, ktoré sa zrejme dokážu pripojiť na akýkoľvek zdroj Wi-Fi. Dôrazne sa odporúča nepoužívať počítačové terminály na tejto úrovni, pretože sa zdá, že túto oblasť navštevujú účastníci, tzv. Partygoers, a dosť možno aj hostiteľská entita, na ktorú sa neustále odvolávajú. Boli zaznamenané najmenej 3 rôzne správy o tom, že účastníci uniesli pútnikov potom, ako ich prenasledovali do konca. Základne, komunity a opevnenia. Feťáci. Malá skupina 6 ľudí si vytvorila základňu vo falošnej realite konca. Nie sú otvorení na obchodovanie, pokiaľ nemáte akékoľvek množstvo pamäťovej šťavy. Skupina trávi väčšinu času umovovaním sa pamäťovou šťavou, snahe presvedčiť sa, že sú doma. Vchody a východy. Vchody. Nakoniec sa dá dostať cez dvere, ktoré zvyčajne označujú východ. Najčastejšie sú to dvere s neonovým nápisom nad nimi, hoci to nie je záruka. Dokonca je možné spadnúť aj cez prepad cez realitu, ale zdá sa, že je to zriedkavé a úplne náhodné. Východy. Falošná realita konca môže niekedy obsahovať východy do iných, bezpečnejších úrovní. Nie je to však dôsledné. Spoľahlivý spôsob, ako opustiť koniec, nebol objavený. Je možné, že falošné reality môžu jesť do iných úrovní backrooms.